Niektorí by si povedali, no a čo ten Ondrej, ten len na husličkách vyhráva, hej? Ale keby boli prišli, niektorí to vedia, ale niektorí nevedia, hej, že čo je tu roboty, od jary do jeseni až do zimy, okolo domu. Tu betonoval chodníky a chlapci prišli s autom, už nabalení s nástrojmi a dávaj na svadbu alebo na vystúpenie. Ani som si skoro ruky nestihol poumývať. Rýchlo mi manželka dala košelu, nohavice, zatiahnuť o pasok a poďme. Ja som vždy tu žil mať svoju kapelu. A takú, že proste, a hlavne s tým podpolianským folklórom zamerané, alebo aj tie okrajové, Novohrad, prípadne aj Gemer trošku, lebo mne sa všetko páčilo, dokonca aj Rinalda som počúval, aj Hrochoťanov som počúval, aj Poničanov som počúval z platní, ktoré sme s bratom skoro zodrali, čo sme si to stále doma púšťali, ešte vo Filakove. To bolo, myslím, v júni býva Strážnica v 71. roku, áno, a prišiel za nami pán Cyril Zaleša, ktorý robil, alebo už Dúžekom, neviem, spolu, akože etnografovia, a pripravovali program v Strážnici. Ako 12 gratulácií, vtedy bolo 12 krajov, ako Československo, no a my sme vlastne zastupovali stredoslovenský kraj. Takže my sme doniesli ako pozdrav do Strážnice a on rekla, pýtaj, ako vás, ja neviem, ako vás uvediem do scenára, musím tam napísať, že kto ste, čo ste. A Šaňo Ugler, basista opred tý obasu, hovorí, a čo, no, štyria, štvorlistok, ďatelinka, dobre, napísal do scenára a odtedy to zostalo. A potom sa to ešte v októbri v Bratislave, 14. októbra presne, v kaviarni Krim, kde sme prišli osláviť víťazstvo na súťaži Prim Music de Folklorik de Radio Bratislava. Tam sme získali tretiu cenu ako autentická ľudová hudba. A pán Stračina vyťahol, už mal pripravený taký akože kvázi pozdrav na Vianoce, čo mu lučničiari pripravili. Tam bol taký smreček z takého šúpolia urobená jedlička, teda nie zo šúpolia, ale zo zelenej niti a prilepené a tak ďalej. Oni hovorili, tak správame krstný list ďatelinke, keď už takto oslavujeme. A pán Milan Krížo, profesor botanik, hovorí, no dobre, ale ďatelinka, tak aby to bolo ešte troška taký zaujímavejší, aby to malo svoju úroveň, dajme to po latinsky. No a on samozrejme hovorí, quadri, folia, sub, pola norum. A pekne sa to napísalo, všetci sme sa popodpisovali a ten krstný list mám dodneska odložený a je aj v kronike, aj v knihe. Potom prišli svadby, tak my sme mali do roka aj 30-40 svadieb tu v okolí až po Krupinu dole, okolo Lučenca, okolo Poltára, to sme boli na roztrhnutie, lebo vtedy bola. Hrončekovci boli muzika, ktorí chodili po svadbách, boli Baločania, ktorí chodili po svadbách, ale oni väčšinou tam hore, ale už aj tu potom ich ľudia volali, lebo oni tiež boli vynikajúci na tú dobu, akože a dlho, akože oni aj bez prestávky dokázali hrať. Proste oni boli žhaví do tej muziky. Aj my samozrejme v tých rokoch. Išli sme hrať na jednu svadbu alebo na vystúpenie. Nabalili sme nástroje tu v Detve. Basu, aj cymbal do vozíka, ako no, za autom vo vleku. A ideme už tuto od Dobroči smerom k Lovinovani a tam pri ceste boli také topole vysoké, už nie sú, už medzi tým vypilili. A len počujeme okno, asi bolo aj teplo, tak sme okno stiahli a š, š, š. A volá, ktorý vraví, no to tie stromy, to tie topole. A Pálko Vilhan sa obzrie dozadu, vraví, ale nie, to je basa. Tak basa sa zošuchla, zle sme ju priviazali, tak sme ju ťahali vlastne po ceste, po asfalte a tá robila taký šuchot. No čo teraz, prišli sme tam, ako to zaplátali na tej base, už sme nemali čas novú basu zháňať dovtedy, tak sa odohralo na zalepenej maniaku. A hovorím, na tej Detve studňa murovaná, hore kde to vidím, to už je tak oné opočuté, to sme už veľakrát hrali, alebo čokoľvek iné, keby mali sme skladbu takú, čo sme pred 5 rokmi na slávnostiach, čo brat napísal,
Ej, Tama Bože, Tama. Tam sa striedajú chlapi zborovo so ženami a muzika, solo. Proste to je skladba unikátna. Ej, aj myslím, že je aj nahratá na niektorom CD-čku. Ej, Tama Bože, Tama, i da da da, i da da da. Ej, re da da di di di, solo se di di, da da di di. Di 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 di. Di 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 di. Toto je motív, melódia. A do toho idú chlapi zborovo. Ej, Tama Bože, Tama. A potom do duvaja. Na to ženy príde. Ti da da te da da ti da da ta da di da re da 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 ti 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 ti. Utopil sa Janík a tak ďalej. A teraz mi do toho ti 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 ti. Najznámejšia naša skladba, čo bola Znielka. Ta da di di ta da di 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 ti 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 ti. Keď som išiel po podvodu. Chcel by som ešte veľa dokázať. Len v tomto období je to aj ťažké. Doma sa dá robiť samozrejme, ale ja by som viac chcel medzi ľudí chodiť. A nedá sa, to je najhoršie. A nie ja, všetci. Však sme 3-4 akcie sme mali toho roku. My sme sa išli zblázniť od radosti.